som Martin Sedlák a chodím na súkromnú strednú odbornú školu Polytechnickej DSA v Krškanoch. A dneska som tu bol hlavne z toho, že rozvíjam dobrovoľníctvo, pôsobím v Nitrianskom centrum dobrovoľníctva, taktiež pôsobím v Nitrianskom mládežníckom parlamente a taktiež som vedúci a ambasádor programu DOFE. Pre mňa to celé začalo, keď som pred cca, je to už 1 rok, dostal kontakt na to, že by som sa mohol zapojiť do programu DOFE, ktorému nesmierne ďakujem za to všetko, pretože kvôli tomu tu dnes stojím a kvôli tomu mám neskutočne veľa vízií a všetko, čo chcem dokázať, je to, že dobrovoľníctvo mení mladým ľuďom život. A ja som takým dôkazom o tom, že chcem priniesť tým mladým ľuďom tú nádej a to, že keď nedostanú nejakú finančnú odmenu, tak naozaj, že nepotrebujú nič viac, len ten dobrý pocit a že im to dodá veľa. Najviac ma motivuje to, že keď vidím tie výsledky, ktoré som napríklad dokázal a že keď proste vnímam to, že tie zbierky alebo tie organizácie, ktoré pripravujem alebo pomáham im, tak to má nejaký ten výsledok. Je pre mňa úžasné vidieť tie šťastné tváre a keď mi niekto poďakuje, tak je to veľmi pre mňa inšpiratívne a motivujúce, aby som pokračoval v tom ďalej, pretože tie dané veci, ktoré robím, sú aj pre mesto dosť často veľa akcií. Aj teraz na svoje narodeniny som robil Mikuláša pre mesto, takže ja sa venujem dobrovoľníctvu aktívne. A jediné, čo viem povedať, keď vidím tie šťastné tváre tých ľudí, ktorým som pomohol, je to pre mňa strašne motivujúce. A najviac ma motivuje to, že mám okolo seba úžasných ľudí, super skvelých kamarátov, aj svojho najlepšieho kamaráta a taktiež aj rodinu. A je pre mňa nesmierne dôležité podotknúť, že celé všetko ma tomto motivuje, sú ľudia okolo a keď vidím tú danú podporu od nich a samozrejme aj to, že mám nejaké tie výsledky a toto ocenenie je také tiež motivujúce pokračovať ďalej v tom, čo robím. Tak svojim rovesníkom by som určite odchádzal to, že aby začali dobrovoľničiť, pretože im to zmení život a ako už niekoľkýkrát v rozhovoroch som spomínal, tak dobrovoľníctvo mení životy a mení aj situácie a je to pre mňa neskutočne úžasné, keď vidím, keď kopu mladých sa zapája do týchto dobrovoľníckych príležitostí. Takže začnite dobrovoľníctvo.